Dobre, dobrý deň priatelia, alebo dobrý večer. Takže dnes máme ďalší úvodný webinár na tému kondície alebo vzorce pre život. Náš hlavný rečník je pán Arte Maren, ktorý sa k nám pridáva z Floridy, konzultant, úspešný autor, úspešný podnikateľ, autor kníh, ako je Admin škála, prirodzené zákony manažmentu, tá je aj v slovenčine a momentálne vydal novú knihu o vystupovaní na verejnosti, ale k tomu možno sa dostaneme niekedy inokedy. Takže privítajte prosím pán Arte Maren. Okay, thank you very much and good to see you all again. Today, go ahead. Yeah, it was like, thank you very much. Good to see you. Okay, good. So today is all about yachting, right? You know what I mean by yachting, Miro? Like a yacht, you know, a big boat with a big mast, you know? Yeah, I know. Okay. Že dnes to bude celé prosím pekne, o plachtení, o jachtách. Yeah, we're going to talk about you and your ability to be able to do good yachting. A budeme sa baviť o tom, ako o vás a o vašej schopnosti plachtiť, ako na jachte naozaj. Ešte mám jednu prosbu na vás. Ak môžete, zapnite si video, prosím vás, aby sme na vás videli, koho tu máme. You have your yacht, and you have your big screens, your big mast. A máte tu svoju jachtu teda, a máte ten stožiar veľký a plachty. And you're excited. You're going to take a trip. You're going to go on an adventure. A ste nadšení, lebo idete teda vyplávať a idete sa pustiť do nejakého toho dobrodružstva. You're going to take your yacht through the Mediterranean and into Greece. A idete s tou jachtou a preplávate celé Stredomorie až do Grécka. So we need a route. I mean, how do we get there? We need to have the right destination and a map. A aj na tej jachte pravdepodobne potrebuješ mapu a nejaký smer, potrebuješ mať mapu. And we need to make sure we got the map from the right source, that it's up to date and correct. A chceš si byť istý, že máš mapu, ktorá je zo správneho zdroja, aktuálna a správna. And now we have to make sure that we have all the equipment we need. Takisto si potrebuješ pripraviť všetko to vybavenie, pripraviť si tú loď, pripraviť si tú jachtu. That everything's in working order and we have all the food supply. Že máš všetko funkčné, plachty, že sú v poriadku a že máš jedlo pripravené. And most importantly, we need to be prepared for the conditions of the journey. A takisto, hlavne, musíš byť pripravený na všetky možné podmienky tej plavby, aká bude počasie a podobne. What do we do if there's a storm? Potrebuješ vedieť, čo máš robiť, keď bude búrka. We don't want to try and decide that in the middle of a storm. Bude neskoro začať rozmýšľať, že čo mám robiť, keď už si v strede búrky. So if it's very clear sailing, easy sailing, keď je to ľahké, že tichá plavba, aj vtedy sa chováš nejakým spôsobom, keď je pekné, pokojné more. But if there's a rain or a storm, we have to act differently. Ale keď máš na mori, hlavne na mori, keď máš búrku alebo proste začne pršať, tak sa chováš trochu inak. Depends also on the direction of the wind. Ďalšia vec, čo potrebuješ zohľadniť, je smer vetra, odkiaľ fúka. Because if the wind direction shifts, we have to shift the mast. Keď sa zmení smer vetra pri plachetnici, musíš aj zmeniť polohu plachiet a podobne. And
what do we do if it gets too hot? Čo mám robiť, keď bude príliš teplo? And what if there's a problem in the boat? You know, it's leaking. Then we have to act a little differently. Čo mám robiť, keď mi začne tam tiecť do tej lode? Hej? Že mi tam začne nejaká diera a tečie mi voda do lode. Now, there's only 3 of us in the yacht, in the boat. What if one of us gets sick or we're tired? A teraz sme na tej jachte traja, dajme tomu. A čo keď jeden z nás ochorie, alebo bude unavený, alebo nejak neschopný? So these points I bring up are all what Hubbard calls operating states. Toto všetko, čo spomínam, bavíme sa síce o plachtení a jachtárstve, ale to sú stavy fungovania, stavy operácie. We're following a certain procedure on our way to Greece in very calm water. Jeden stav je, že mám jasne dané, že chcem sa doplatiť do Grécka, pokojné more, a to prebieha určitý postup. But suddenly the conditions change and there's a storm. Ale odrazu príde búrka. Zmenili sa podmienky. You wouldn't continue to do what you were doing, would you? Ja neviem, ja by som teda nepokračoval v tej istej aktivite, ako som to robil doteraz. Ty áno? If the captain of your boat would continue to do in a normal condition, would continue to do in a storm, just as if it's normal, what would you do? Dobre, ak ty si na tejto lodi a ten kapitán lode by sa choval ako, že je to normálna situácia, že by nič nemenil a rovnako by v tej búrke to riadil, ako keď je pokojné more, čo by si ty urobil? You would think he's pretty stupid. Asi by ti napadlo, že mu preskočilo, že je trochu hlúpy. He'd probably be fired. A pravdepodobne by si ho vymenil, by si ho vyhodil. Yet, many people, business owners, continue doing the same thing regardless of the storm, regardless of whether it's normal or it's dangerous. Ale napriek tomu v biznise, vo firme, v obchode a v práci ľudia často pokračujú normálnym spôsobom života napriek tomu, že okolo nich zúri búrka. Doesn't make sense. To nedáva zmysel. And making sense is your job as the executive director. To, čo dáva zmysel, je, že tvoja práca má byť výkonný riaditeľ. Because management is rationalized techniques. Výkonný riaditeľ je manažér a management znamená rozumné techniky, rozumné postupy. It's doing the reasonable thing within certain situations. Management znamená robiť určité rozumné veci na základe určitých podmienok a situácií. So we already know that on your yacht, you would act differently depending upon what's happening in the environment. Dobre, na jachte je to očividné, to asi sa zhodneme, že na jachte budeš konať inak podľa toho, aké sú podmienky prostredia. Then you must do that in your business. Dobre, tak potom to rob aj vo svojej firme. You must do that in your life. A musíš to takisto robiť aj v bežnom živote. Provided you know what to do. Samozrejme za predpokladu, že vieš, čo máš robiť. See, if the captain didn't know what to do in a storm, then he would keep doing what he's doing that he usually does normally, even though there's a storm, because he doesn't know what to do in a storm. Dobre, ak ten kapitán napríklad by nevedel, ako má riadiť tú loď v búrke, tak by dávalo možno zmysel, že robí to, čo vie a nevie, ako sa
riadi loď v búrke, tak proste robí to normálne, ako keby búrka nebola, lebo nevie, čo má robiť. So that would be your fault as the boat owner, not making sure that you have a captain who knows to do that, and the fault of the people who gave him his license as a captain. Dobre, v tom prípade by to bola, ale zase, ak ty si majiteľ tej plachetnice, majiteľ tej lode, tak je to tvoja chyba, že si najal kapitána, ktorý nevie, čo má robiť. A je to tiež chyba tých, čo mu dali licenciu kapitánsku. But if the captain knew how to work in a storm and didn't take those circumstances seriously, then that would be a big problem. Ale ak ten kapitán vie, čo má robiť v búrke, napriek tomu to nezoberie do úvahy, tak máš problém. That would be stupid. To by bolo hlúpe. Interesting, in the Hubbard system, there's a definition for stupidity. A zaujímavé je, že v Hubbardovom systéme existuje aj definícia hlúposti. Unknownness of time, place, form, and event. Hlúposť je neznalosť času, miesta, formy a udalosti. Okay? An unawareness is a form of stupidity. Nevedomosť niečoho, nebyť si niečoho vedomý, je určitý druh hlúposti. A person who doesn't know that 2 and 2 are 4 is not the only form of stupidity. To, že niekto nevie, že 2 a 2 je 4, to nie je jediný spôsob hlúposti. On September, let me get the exact date, I think it's the 16th. Yeah. Yeah, September 16th, I'm going to supply all the data. Dobre, začínajúc 16. septembrom, 16. septembra spustíme sériu, kde vám dodám všetky údaje. How to bring your yacht to a beautiful island in Greece, no matter what the weather, no matter what the circumstance, we're going to be able to work under any condition. A naučím vás, ako tú vašu jachtu dopraviť a dostať na ten nádherný vysnívaný ostrov v Grécku bez ohľadu na to, aké je po ceste počasie a aké budú podmienky na plavbu. But think carefully before you join us. Ale naozaj si to premysli, či sa k nám pridáš. Not knowing what to do under certain business circumstances is forgivable. Lebo nevedieť, čo mám robiť, keď nevie človek, čo má robiť v určitých podmienkach životných, tak to sa mu dá odpustiť, lebo nevie. Ne? But once you know, Ale keď budeš vedieť and you don't use what you know, a nebudeš používať, čo vieš, that's stupid. tak to bude hlúpe. Tak budeš za hlupák. Let me share a few things that Mr. Hubbard has to say about the conditions formulas. Dobre, dovolte mi pár vecí iba spomenúť, ktoré pán Hubbard hovorí o týchto vzorcoch kondícií. See, in the yacht, we have wind and rain and sun and a lot of environmental conditions. Naschvál používam tú jachtu. Pri jachte je to očividnejšie, že tu máš teraz vietor, slnko, dážď a tak ďalej. Rôzne tie podmienky prírodné a podmienky prostredia. In business, we have things like competition, pricing, economy, staff. Vo firme máš tiež nejaké podmienky. Máš konkurenciu, cenotvorbu, máš rôzny personál a ľudí, s ktorými musíš pracovať. Ekonomiku. So we need to be aware of what those conditions are. Aj tu potrebuješ si byť vedomý, akých podmienkach pracuješ, Prepare for them, pripraviť sa na rôzne podmienky and then
do the right thing based upon the condition. A potom sa naučiť robiť tie správne veci, tie správne kroky na základe tých daných podmienok. We're not going to keep acting as if everything is normal if the statistics are going down and things are becoming less productive. Nemôžem jednoducho konať, ako keby veci bežali normálne, ak mi štatistiky padajú a ľudia nie sú produktívni. Do you ever hear of a situation where a husband comes home one day? Možno ste počuli taký príklad. Manžel príde domov večer And his wife says, I want a divorce. a manželka mu hovorí, počúvaj, chcem sa rozviesť. What? Čo? What do you mean? Akože, čo tým, ako prečo? Čo tým myslíš? I'm unhappy. I haven't been happy for 6 months. I told you about it. Lebo no, ja som tu nešťastná, už pol roka som nešťastná, už som ti to hovorila. Why is he surprised? Prečo ho to prekvapilo? Because he paid no attention to the signals. Ako to, že pol roka nevenoval žiadnu pozornosť tým signálom, ktoré tam boli. Every extreme situation, like a divorce, like stats that are crashing, are preceded by huge signals. Každá extrémna situácia, každá zložitá situácia, ako náhly rozvod, alebo že padli tie štatistiky. Vždy predtým si mal veľké signály. But if you can't confront a scene that is getting worse, then you just don't see it. Ale keď nevieš skonfrontovať tú scénu, ktorú máš pred sebou a že sa ti tu zhoršuje pred nosom, tak to proste nevidíš. Or you see it and pay no attention. Alebo to vidíš, ale nevenuješ tomu pozornosť. And you do that even when it's going good. A to isté robíš, aj keď v obdobiach, kedy veci idú dobre. So you're operating quite normally. Čiže normálne funguješ And one of your clients decides to pay you the entire year in advance. a odrazu príde za tebou klient a povie ti, že si predplatí celý rok dopredu, že proste si zaplatí tvoje služby na rok dopredu. One of your customers decides to buy 5 times as much material or equipment than usual. Alebo zákazník ti zavolá, že chce 5-krát viac nakúpiť tento týždeň, ako bežne nakupuje. And you don't confront that. Ty, ak to nekonfrontuješ, ak to nevieš ustať, I mean, maybe you try and do something when things are bad, but you wouldn't necessarily try and do anything different when they're good. Would you? Možno, že skôr si zvyknutý robiť niečo, akože urobiť niečo, keď veci idú zle, ale keď veci idú dobre, tak obvykle máme ten sklon nerobiť nič inak. Hej? Well, very bad or very good are both conditions. Ale keď niečo ide veľmi zle, rovnako ako keď niečo ide veľmi dobre, je určitý stav, je určitá kondícia. They require a different response. A musíš zareagovať, musíš inak robiť veci, než bežne. In English, the word is responsibility. V angličtine to slovo, yeah, it doesn't translate really, but yeah, v angličtine to slovo... Okay, well, what I'm trying to, maybe it doesn't work, Miro. I'm Yeah. trying to get the idea that, you know, ability to respond. I got that, yeah. Yeah, okay. A v angličtine to slovo je schopnosť, to slovo sa skladá z dvoch vecí, ako odozva a schopnosť sa volá zodpovednosť. Čiže
schopnosť odpovedať, schopnosť urobiť nejakú odozvu na niečo je v angličtine slovo zodpovednosť. So there are some very important points that Mr. Hubbard brings out that I'm going to share with you. Čiže chcem len niekoľko bodov upozorniť, alebo chcem sa dneska podeliť s vami o pár bodov, ktoré pán Hubbard tak nejak He vyzdvihol. says, a vital thing to realize is that the formulas of conditions exist. Prvá vec, čo hovorí. Je nevyhnutné si uvedomiť, že existujú vzorce kondícií. In your yacht, when the wind changes direction, there is a method of how to handle that. Na jachte, keď plachtíš, v momente, kedy sa zmení smer vetra, máš presné postupy, ako čo urobiť, aby si zostal vo svojom smere. In business, when the condition changes, there is something you can do about that. There is a formula. Ale takisto existuje postup, vzorec, postupnosť, čo máš urobiť pri podnikaní, alebo vo firme, alebo v živote, keď sa zmenia podmienky. Mr. Hubbard said, and now that they are known, they must be complied with. A pán Hubbard ďalej hovorí, teraz, keď tie vzorce poznáš, je potrebné ich používať, alebo musíš sa nimi riadiť. Oh, I see. So somebody thinks that this is what you must do, and if you don't do it, then you'll be in trouble with them. You see, the business owner says, this is what you must do, and if you don't do it, then you're in trouble. A ty si teraz povieš, aha, takže tým sa myslí, že teraz, keď majiteľ povie, že toto musím robiť, tak ak to nesplním, tak budem mať problém. Ne? Who gets in trouble by not adhering to the law of gravity? Dobre, znovu to ale prirovnám k tomu zákonu gravitácie. Kto bude mať problém, ak nebude súhlasiť so zákonom gravitácie? Now, a little child who's up on a ledge and decides to jump off, that's forgivable. They didn't know about gravity. Dobre, malé dieťa vylezie niekde na rebrík a teraz sa rozhodne skočiť. Fajn, tomu asi vieš odpustiť, lebo možno je to prvýkrát a nevie ešte, že si nabije nos. But once somebody knows that gravity exists, Ale ak niekto vie, ako gravitácia funguje a vie, že je gravitácia, to disagree, a teraz sa rozhodne s ňou nesúhlasiť, I could jump off the building. I disagree with gravity. vyleziem hore na strechu a poviem si, dobre, ja skočím tu z tej strechy, lebo ja nesúhlasím s gravitáciou. Well, you can disagree all you want, but you're going to pay a penalty. Ako nesúhlasiť môžeš, to je všetko fajn, ale zaplatíš nejakú pokutu, keď skočíš. He says, now that they are known, they must be complied with because they are natural phenomena. Hej, a takisto tu ten pán Hubbard hovorí, že keď tie zákony poznáš, keď tie vzorce poznáš, potrebuješ sa nimi riadiť, nie preto, že niekto povedal, ale preto, že sú to prirodzené fenomény, prirodzené javy. Hubbard didn't invent the formulas. Hubbard si tieto vzorce nevymyslel. He discovered them. On ich iba odpozoroval a spísal, objavil. He discovered what to do if the wind changes, if somebody in the boat gets sick, if the sun is too strong. These are things to do, the formulas to take. On jednoducho objavil, vyskúmal, čo máš robiť, keď sa zmení vetra, keď je príliš teplo v tej lodi, keď ti ochorie člen posádky, tak proste tu sú postupy, čo máš robiť. To bolo objavené, nevymyslené. He says this takes 90% of chance out of business operation or personal
economies, personal economics. A hovorí tu, že tieto vzorce odstránia 90% náhodností a neočakávaných situácií z podnikania alebo osobného života alebo osobnej ekonomiky. Are you hoping it's going to be better tomorrow? Môžeš dúfať, že zajtra bude lepšie? Dúfaš? Or are you certain? Alebo vieš, máš istotu, že zajtra bude lepšie? When you set out on your yacht, you do prepare for and know that you can handle a change in the weather. Keď vyplávaš na more v jachte, tak si pripravený, alebo chceš byť pripravený na to, že sa ti zmenia podmienky poveternostné. So again, he says, a vital thing to realize is that the formulas of conditions exist. Takže hovorí, tu znovu opakujem, je nevyhnutné si uvedomiť, že existujú vzorce kondícií. Good. Let's go to the next one. Dobre, ďalší krok. The next thing to know, he says, is that the next thing to know is Ďalšia vec, čo potrebuješ vedieť, hovorí, that the proper application of the proper formula works. ďalšia vec, čo potrebuješ vedieť, je, že správne použitie správneho vzorca funguje. Now, you can apply the formula very sloppily. A môžeš ten vzorec použiť len tak, bledabolo, Very lazily, lenivo, very unimaginatively. alebo veľmi akože tak, že si to nevieš predstaviť len tak. And as long as it's the right condition, Ale ak je to správna kondícia and you follow the steps of that condition in sequence, you're going to get an improvement. ak si zvolil správnu kondíciu a pôjdeš podľa tých vzorcov, tak sa tá situácia zlepší. Here's what Mr. Hubbard said. Tu je, čo pán Hubbard k tomu hovorí. It works no matter how stupidly it is applied, only so long as the right formula is applied and the exact sequence of steps is taken. Hovorí tu, že funguje to za jediného predpokladu, že si zvolil správny vzorec danej kondície a pokiaľ dodržiavaš tie jednotlivé postupy, bez ohľadu na to, ako hlúpo to robíš. He says, one only has to estimate the condition accurately. Vyslovene tu píše, človek len musí správne odhadnúť kondíciu. Well, do I have to have a statistic? I mean, I know in my business, I have conditions. If the statistics are down, that means one thing. If it's up, it means something. Dobre, ale potrebujem mať vždy štatistiku, akože graf, lebo vo firme viem, že keď mi to klesá, tak je to jedna vec, keď mi to stúpa, je to druhá vec. But what if it's like things in my life, or some area of the business that has no statistics? Ale čo ak mám bežný život alebo nejakú oblasť vo firme, kde nemám graf, kde nemám štatistiku? Well, you remember the husband who came home and his wife said, I want a divorce? Ako tá situácia s manželom, manželka mu oznámi, že sa chce rozviesť. There are other indicators besides a number. Asi nemá graf nejak očíslovaný, ale boli iné indikátory, iné ukazatele okrem čísel. You have to pay attention to the condition in front of you. Jednoducho len potrebuješ vnímať a venovať pozornosť tomu, tej situácii a kondícii, na ktorú sa pozeráš. Somebody very familiar with the sea, with yachting, knows way before the storm that there's a storm coming. Keď je niekto skúsený jachtár, poďme zase na to more, tak vie podľa určitých ukazateľov oveľa skôr
že sa blíži búrka, než vôbec vidí nejaké mraky alebo čo. And they pay attention to it. A začne venovať tomu pozornosť, začne podľa toho sa riadiť. Notice Mr. Hubbard said, one only has to estimate the condition accurately. Estimate means you can observe, you can look at. Pán Hubbard tu píše jasne, že človek musí správne odhadnúť. Na základe určitých ukazateľov potrebuješ pozorovať, vidieť a odhadnúť. And then he says, and act energetically in applying its steps in exact order. A ďalej tu hovorí, že potrebuje správne odhadnúť a energicky konať pri použití daných krokov, aby to zvládol. Well, what if it's done the right condition, the right formula steps, one after the other? Ale dajme tomu, že máš správny vzorec, ideš správne podľa krokov jeden za druhým. And it's done imaginatively. A robíš to tak, že máš ešte pritom aj predstavivosť, že tvorivo to robíš. We know that one of the conditions has a requirement that you promote. It says promote, produce. That's the step. Jedna napríklad z tých kondícií a postupov, ktoré si budeme preberať, hovorí, že propaguj a produkuj v tomto bode. And on the 16th of September, we're going to begin going through every step. Od 16. septembra, ako som spomínal, začneme prechádzať všetky jednotlivé kroky. So someone might look at that and say, promote. Okay, let's just send out that same letter we've been sending for the last 3 years because that's promotion. A niekto si teraz povie, fajn, mám propagovať, píšu propaguj, takže dobre, vytiahnite zase ten istý list, čo posielame už 3 roky a pošlite to znova, lebo to je propagácia. And if we did each step of that formula correctly, unimaginatively, lazily, we would still get an improvement. A ak by som urobil celý ten vzorec bez predstavivosti, lenivo a proste len tak, ale urobil, aj tak by sa to zlepšilo. But what if we did it with a bright idea? Ale čo keby som to urobil tvorivo, s nejakým dobrým nápadom ešte? What if we said, we're going to do step 1, promote, Povieš si, dobre, ideme propagovať, prvý krok, propaguj. and you know that most of our big clients, they're here for a convention. A povieš si, dobre, väčšina tých našich veľkých klientov chodí na tie konferencie, chodí na nejaké skupinové. I'm going to go to the convention and get them in a group and have everybody talking about how terrific our products are. Takže pôjdem na takúto konferenciu najbližšiu, kde všetci chodia a dám ich dokopy a tam im predstavím a nechám ich, aby sa porozprávali o tom našom produktu. And we'll promote that. A toto začneme propagovať. And here's what Mr. Hubbard said. The brighter the ideas, the faster the expansion. A tu je, čo k tomuto hovorí pán Hubbard, o čo šikovnejšie nápady máš, o to rýchlejšia bude expanzia. The right condition with a formula that's done correctly will get improvement. Správna kondícia so správnym vzorcom a správnymi krokmi ťa dovedie k zlepšeniu. But done in a smart, energetic way makes it faster. A keď to ešte aj urobíš šikovne a energicky, budeš to mať rýchlejšie. And he gives us another thing to know about conditions. Ďalšia vec, čo nám tu hovorí o kondíciách. He says another thing to know is that these conditions apply to a universe. Hovorí, že ďalšia vec, čo potrebuješ vedieť o týchto kondíciách je, že sa vzťahujú na celý vesmír, A civilization, na civilizáciu,
an organization, na organizáciu, a portion of an organization, na časť organizácie, or a person's life. alebo na život jednotlivého samostatného človeka. Or as Mr. Hubbard says, or a person alike, meaning it's the English. Doslovne tu je napísané, že teda na všetky tieto postupné časti a takisto na človeka samostatného. So this is personal to you as well as it is to the business and everything else. Čiže tieto vzorce, tieto postupy sú rovnako tvoja osobná záležitosť, ako aj firemná alebo národná. And this is why I was warning you earlier. A toto bolo, prečo som ťa na začiatku varoval. Because as long as you remain ignorant, you are forgiven. Lebo kým dostaneš ignorant a budeš nevedieť, tak ti bude odpustené. By those around you. Tým odpustené tými okolo teba. Not by life, because life's going to punish you. Dobre, život ako taký ti neodpustí nič, ten ťa potrestáš za to, že nevieš. But Mr. Hubbard concludes and he says, a pán Hubbard ale k tomu dodáva, the next thing to know is that knowing the formulas že ďalšia vec, čo potrebuješ vedieť, je, keď poznáš tieto vzorce, carries the responsibility of using them. Poznanie alebo znalosť týchto vzorcov so sebou prináša aj zodpovednosť za ich použitie. Otherwise, one could be accused of willful suicide. V opačnom prípade človek môže byť obvinený z dobrovoľnej samovraždy. For these are the formulas and they do work like magic. Pretože toto sú vzorce postupov a fungujú zázračne. So knowing that gravity works and you jump off the cliff anyway. Je to naozaj ako keď vieš, ako funguje gravitácia a že funguje, ale skočíš z toho útesu aj tak. So think carefully before you sign up. Takže naozaj si to dobre premyslí, či sa zapíšeš na ten náš seminár. Because you will have all the data. Lebo po ňom a na ňom získaš všetky údaje. But he says these are the formulas and they do work like magic. A on tu jasne hovorí, toto sú vzorce, presné vzorce a fungujú zázračne, ako zázrak. If these formulas are not known or used, a ak tieto vzorce nepoznáš alebo nepoužívaš, expansion is totally a matter of chance or fate. Ak ich nepoužívaš alebo nepoznáš, tak expanzia je čisto záležitosť náhody alebo dúfania alebo viery. Well, I'm very happy to tell you, you can change your fate. Alebo záležitosť osudu. A naozaj mám tu možnosť a radosť vám povedať, že ty môžeš svoj osud zmeniť. You can change your karma. Môžeš zmeniť svoju karmu. So if you're brave, if you're courageous, then join us for September 16th. Ak máš kuráž, ak si odvážny, tak sa k nám pridaj 16. septembra. Or you can contemplate what it's going to be like over the next few years if you just keep doing what you're doing. Alebo si môžeš len tak sadnúť a začať dúmať nad tým, aké to bude najbližších pár rokov, keď budeš proste pokračovať tým spôsobom, akým žiješ doteraz. I'm not just talking about
fixing something that's not working. A len upozorňujem, nehovorím tu iba o veciach, že ako napraviť veci, ktoré idú zle alebo ktoré nefungujú. I'm talking about the most dangerous condition of all. Nie, hovorím aj o veciach ako najnebezpečnejšia kondícia a stav zo všetkých. It's when the client pays you a whole year in advance. A asi si to neuvedomuješ, ale najnebezpečnejšie je, keď ti ten klient zaplatí rok dopredu. It's when the stats keep going up and up and up. Najnebezpečnejšie je, keď tie štatistiky začnú rásť a stále rastú a rastú. You remember that week or that day or that month where the stats just went steeply up? Spomínaš si na taký mesiac alebo týždeň, kedy tie štatistiky proste vyleteli hore? What did you do? No, čo si v tom čase urobil? Did you do something different? Robil si niečo iné? Nejak inak? Where is that stat now? Ako tá štatistika vyzerá teraz po pár týždňoch, mesiacov? You see, from a physics principle, the higher you go, the more pressure. Okay? Z fyzikálneho hľadiska to je, že čím vyššie ideš, tým väčší tlak alebo tým väčšiu sílu na to potrebuješ. So the higher the stat goes, the more support it needs. Čiže čím vyššie tá štatistika stúpa, o to viac ju treba podporovať a tlačiť. If you don't give it the support, it falls down. A ak ju nepodporíš, ak ju ničím nepodložíš, tak spadne. But then you say, well, yeah, I knew it was going to come down because it was so high. A povieš si, no dobré, ale však to je logické, že pôjde nižšie, lebo však to bolo príliš vysoko. Well, that rationalization cost you a lot of money. Takáto výhovorka v skutočnosti bude stáť kopu peňazí. Because what do we know? Lebo čo v skutočnosti vieš? We know that the most money you're ever going to lose is the money you should have made and didn't. Lebo to je taký ten známy údaj, že najväčšie peniaze, alebo tá najväčšia strata, ako kedy zažiješ, sú tie peniaze, ktoré si mohol zarobiť, ale nezarobil. Most people watching right now are familiar with the condition formulas. Väčšina z vás, kto sa na toto teraz pozeráte, máte určitú znalosť, alebo viete o týchto vzorcoch kondícií. That's why I'm not going through each one right now. A preto tiež si dovolím teraz to takto nahrubo spomínať a nejdeme podrobne. It was more important for me to communicate the value of them so that we can experience them all together starting on the 16th. To, čo som ale viac vám chcel, alebo mal potrebu povedať, bolo, ako hodnotné tieto údaje sú, aby sme sa do toho spoločne mohli potom ponoriť a prebrať to podrobne od toho 16. septembra. You know, in other parts of the world, delivering what I'm going to do over 4 weeks on the 16th is €900. Vo väčšine, ešte ďalší údaj, vo väčšine častí sveta, alebo na väčšine miesta, keby som dodával takúto vec, ako vám idem dodať, to znamená 4 týždne po sebe, a takúto sériu informácií by stálo zhruba €900 minimálne. When Kazo and Miro had come to me and said, you know, we really want to do condition formulas. A keď Kazo a Miro sme sa dohadovali a oni hovoria, počúvaj, naozaj chceme vzorce kondícií. I added up the time. Okay, it's 8 or 9 hours.
Tak som si to zrátal a hovorím si, dobre, tu máme, bavíme sa o 8, pravdepodobne 9 hodinách času. When I did this for Kazo in Bratislava, and in fact, Miro was the interpreter. A keď som toto isté robil pre Kazimíra Žáka na Slovensku a ja som bol vtedy mimochodom tlmočník tiež. It was about 800 euro, as I recall. Tak to bol jednodňový alebo dvojdňový seminár a stálo to 900 eur. And you had to travel and spend time to get to the hotel. Naviac k tomu si ešte musel sa tam docestovať tam, možno prespať v hoteli, tráviť tam celé 2 dni. And you gave up an entire day of production. A vzdal si sa minimálne jedného dňa produkčného. And said, well, I think, I mean, I realize that we can't charge 900 euro, but it should be at least 650 euro for this program. Tak im hovorím, chlapi, dobre, ako jasné, teraz 900 asi bude veľa, ale minimálne to musí stáť 650 eur. And Kazo and Miro said, that's pretty much what they said, was nothing. Kazo s Mirom pozerajú na mňa a povedali, There was a long pause. v podstate to And je I to, čo realized, dlhá pauza. okay, so you think that'll be a problem? Yeah, they said. Tak ja sa pýtam, no vidím, že nič nehovoríte, myslíte, že to je akože veľa, to bude problém? A oni, že no môže byť trochu problém. They said, look, we know it's worth it, but we have to do a little more understanding of the economy of our country. My vieme, že to stojí za to, len musíme do tej ceny zapracovať trošku súčasnú ekonomickú situáciu našej krajiny. And Miro will tell you, I said, fine, you set the price, whatever it is, I agree. Takže nakoniec, a ja to viem potvrdiť, že dohoda bola, dobre, páni, vy stanovte cenu, ja to dodám. So you said 495, right, Miro? Yeah. Yeah? 400, yeah. Okay. 495 was the beginning, yes. Okay. Takže ja hovorím, že dobre, 495. Okay, so I hope to see you there if you're courageous and you're willing to take full responsibility. Dobre, čiže ceny dostanete, ale nazbierajte odvahu, ak chcete prevziať zodpovednosť. And we start September 16th. For those who are enrolling, as soon as we know you are enrolled and you've paid, we're going to start giving you materials, giving you things to look at, looking at your graphs. We're not going to wait until September 16th. A pre tých, čo sa zapíšete, teda nazbierate odvahu, zapíšete sa, hneď ako sa zapíšete a zaplatíte si svoj kurz, alebo teda túto sériu, tak hneď vám začneme posielať určité informácie, aby ste sa mohli pripraviť a mohli už začať pozerať na svoje grafy alebo proste veci a nemuseli sme čakať až do 16. septembra. Okay. Any questions? Dobre. Sú nejaké otázky? Nie? Nikto otázky v čete, alebo môžete si pustiť mikrofón, ak je otázka. Okay, very good. I will see you on the 16th. What time? 1 o'clock, right? Yeah. What 7 day of the o'clock. week is? What day of the week is that? It's Thursday. Yeah, like now, 2 weeks from now, basically. Right. Okay. Čiže So- uvidíme sa 16. septembra. Good. So I will say goodbye so that Miro can talk to you and tell you a little more. And I will see you on the 16th. Thank you. Takže Arte sa s nami lúči a
ja tu ešte zostávam. Ak sú nejaké otázky, napíšte nám ich prosím do chatu. Celá séria budú 4 webináre, semináre tohto druhu, veľmi praktické. Niektorí ste už u nás boli na týchto webinároch, takže budeme naozaj spoločne pracovať na veciach, ktoré vás budú zaujímať. A začneme 16. septembra, to je štvrtok. Našho času to bude od 7. večer do zhruba 9. večer. 2 podľa otázok a koho tam máme. 2 až 2,5 hodiny môžete rátať. Každý štvrtok od 7 do 9. Prvý štvrtok bude 16. septembra. A základná cena je stanovená na 400 €. Nakoniec z tých 495 sme to zaokrúhlili na 400. A informácie obráťte sa podrobnejšie na buď pána Žáka a jeho firmu, alebo na mňa, tak ako ste v podstate sa dostali k tomuto webináru, tak po tej istej línii sa na nás zase obráťte a dohodneme si akékoľvek ďalšie podmienky, otázky, kedy, ako, čo. Hej? Takže ak nie sú otázky na teraz, tak ďakujem pekne za pozornosť a naozaj nazbierajte odvahu, bude to stáť za to. Ja viem, že mnohí poznáte kondície. Robili sme nedávno aj ten prieskum, výsledky som vám posielal mailom, bola to dosť tragédia. Takže myslím, že sa máme čo naučiť, aj keď vieme, čo máme robiť. Takže ešte raz ďakujem pekne za pozornosť, som rád, že som vás dneska videl. Vidíme sa 16. septembra. Pekný večer.